Si chceme pripomenúť vzácnych ľudí, ktorí nás učili hrať, učili nás vyrábať kujary, odovzdali nám všetko, čo mohli. My to chceme takisto odovzdávať všetkým, ktorí nás počúvajú, ktorí sa od nás učia. Túto pesničku zložil môj veľmi dobrý kamarát, ktorý je už tiež na pravde Bože, Jožko Petiač, a ja sa snažím túto pesničku uchovávať a vždy, keď ju hrám, si na ňo spomeniem. A takisto na kamarátov, ktorí tu boli v Blani s nami, teraz sú nezdraví po nemocniciach. Vzdávame im úctu a česť.